Vítajte, priatelia, pripútajte si mozgy, nastražte uši a prežmolte si oči a naskočte na vláčik informáčik. A čo teraz mám hovoriť? Poďte, poďme si naspívať. Oh, nie je toto rozlúčkové video sme chceli pustiť. Máme tu iného velikána, s ktorým sa posledné dni lúčime, ale ešte predtým poďme si najprv zaspomínať na jeho život. Roba nám budú pripomínať desiatky legendárnych videí, tie nám vždy budú ukazovať to, čo všetko bol tento človek ochotný podstúpiť pre post premiéra. Medzi legendárne vystúpenia tohto politika svetového formátu patrí účinkovanie v predchodcovi Slovensko hľada Superstar. V infantilnej relácii Bonzáčik sme sa dozvedeli od jeho syna, že po ňom hodil na schvál luster. A čo to ti otcino spravil? A čo ti urobil? Jeho závratná kariéra na poli showbiznisu pokračovala účinkovaním v epickej reklame Majster poriadok, kde mu po boku asistovala sexica Monika Flašíková Beňová. Ako sa časom ukázalo, jediné, čo sa Robovi podarilo vybieliť, je slovenský štátny rozpočet. Do politiky sa dostal najprv strašením o romskej populačnej explózii. Máme odvahu hovoriť aj o nezodpovednom raste romskej populácie. Potom sa v nej udržal strašením migračnou vlnou. Myšlienka akejsi multikultúrnej spoločnosti v Európe úplne zlyhala, ktorú podľa zlých jazykov pripravoval v Líbii spolu s Kadáfim v roku 2007. Okrem zábavných videí nám Robo za tých 10 rokov priniesol aj menej zábavné chvíle. Za všetky spomeňme napríklad peniaze, ktoré zarobila gorila vlastnou hlavou, nástenkový tender, Bonaparte či prepojenie vlády na Ndrangetu. Niečudo, že sa našli ľudia, ktorí volali po vyšetrení. Preto vyzývam Roberta Fica, aby konal a nepokračovala v tomto zlodejstve voči nám všetkým Slovákom. Na prvý pohľad sa zdá, že to Robo pochopil. Že ak prestane fungovať bordel, treba vymeniť dievčatá, a nie postele. A dievčatá sa vo vládnom bordeli začali konečne meniť. Nakoniec si aj Robo zaspieval. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Večer sa po tomto legendárnom vystúpení vrátil a ani Robo sa ešte nikam nechystá. Dokonca mal toľko drzosti, že to aj verejne povedal. Pán prezident, ty buď kľudný, ja nikam neodchádzam. Bežní ľudia, ktorí nemajú priestor v médiách, nezvolávajú tlačovky, nedostávajú priestor v slovenskej televízii, nediskutujú sami v politických reláciách, našli pre Roberta Fica jedinú a jasnú odpoveď. Ani my nikam neodchádzame, znelo v piatok Slovenskými námestiami. Za Jana, za Martinu, za slušné Slovensko, ani my nikam neodchádzame. Jeho! Vítajte v Dallase 90. rokov, času právého južanského šarmu a kultúrneho porozumenia, kedy sa pomaly končila životy meniaca sága statkarov Ewingovcov a JR-ová Sue Ellen naťahovala ruky k poslednej lahvinke červeného vína a tuhľa sa naťahovali aj malé fialové ručky k televíznej sláve. Začal sa totiž vysielať formát zo všetkých formátov najvyformátovanejší, a to Barney a priatelia. Pamätáte si to, nie? Lílavý T-Rex vyvolával v deťoch priam dinosaurie záchvaty smiechu. Za úspechom v podobe miliónov detských fanúšikov stáli excelentne exekuované a autentické pohyby Davida Joinera, ktorý joinol Barneyho show na samom počiatku v 91. V útrobách dutého plišového Dina sa dobre potil až do roku 2001. Energiu, ktorú som prinášal medzi deti v kostýme, má základ v tantre. A tantra je láska, povedal David. A tak sa 55-ročný Dave živí ako guru v tantrickom masážnom salóne. A keďže, ako je písané v každej dobrej príručke sexuálnej výchovy, blažený stav sa najlepšie dosahuje nechránenou súložou, tak teraz už bez kostýmu a bez oblečenia rozdáva radosť svojim klientom v domove dôchodcov pre vyslúžilých hercov v Los Angeles. Čo je inak dosť divné, keď si uvedomíte, že ho k tejto myšlienke priviedla show pre deti. Slušný kariérny skok, čo poviete? Aj keď ešte vlastne dobre obišiel, keďže dinosaury na dôchodku skôr slúžia ako esencia do fosílnych palív. Minulý týždeň opustil fyzickú sféru fyzik Stephen Hawking, ktorý pre vedu horel viac ako jadro hviezdy. A na jeho počesť vám o týchto stelárnych termonukleárnych reakciách povieme viac. Už dlhší čas sa v pozemskej veci snažia vytvoriť stabilnú fúznu reakciu, teda spájať jednoduché prvky ako vodík do komplexnejších ako hélium. Po tomto spojení, aka fúzii, sa uvoľní masívne množstvo energie, skoro ako keď vybuchne tvoja frajerka, že ti mesiace tolerovala, že máš ponožky po celom byte. Energia z takejto fúzie je čistá a teda neprodukuje škodlivé emisie a jej radiačná stopa veľmi rýchlo zaniká. Problémom je, že reťazová fúzna reakcia prebieha v skupenstve plazmy, ktorá sa vytvorí, ako aj v slnku, za veľkého tlaku a pri extrémnych teplotách, poviem 100 miliónov stupňov Celzia. Je jasné, že žiadny materiál takúto teplotu nevydrží, a tak plazmu stláčajú a držia pokope magnetické polia. No a práve tu je kameň úrazu, keďže udržovať takéto magnetické polia je energeticky veľmi náročné. Typečkovia z MIT však vymysleli supravodivú zliatinu, ktorá by mohla zmenšiť ako samotné magnety, tak aj energiu potrebnú na efektívne využitie vo fúznom reaktore.
zatiaľ je to všetko v experimentálnom štádiu, no možnosti využitia takejto energie hraničia so science fiction. Dočkať by sme sa mohli už tak za 15 rokov. Myslím si, že Steven by bol nadšený, akými míľovými krokmi sa veda hýbe vpred. A keďže ste s nami ostali aj cez túto náročnú a informáciami preplnenú tému, za odmenu nech sa páči. Adriana Lima na pláži, pre baby Ryan Gosling a pre tých, čo to majú radi trošku rough. Ronda Rousey? Ďakujeme za spoluprácu portálom Startup a MFK, že nás takto nenapadne hádžu pred vaše ksichty. A to zmenení ani spolužiaci, ani rodina. Nezabudnite share, comment, like a hlavne milovať a množiť. Vidíme sa opäť, lebo zostávame.